Ja som LPS Vanessa a ja vás vítam u ďalšieho videjka. A dnešné videjko je, ja vám teda vymenujem, keď si chcete so mnou pokecať, že si chcete so mnou písať, takže cez Hangouts, tam sa volám LPS Vanessa, aj mám Facebook, ale to je osobné, takže prepáčte. Mám aj Viber, aj WhatsApp, takže radšej cez ten Hangouts môžeme pokecať. Môžeme si pokecať a takže cez Facebook to vám nepoviem, ako sa volám osobne. Takže ospravedlňujem sa, ale to je osobné, takže dúfam, že ma pochopíte a ja sa budem tešiť na ďalšie videjko a čus.